ako zhodiť nadbytočnú hmotnosť, tak aj o tom som sa rozprával so šéfom vysokoškolských posilňovní Ladislavom Tótom. Nie sa kam ponáhľať. Každý musí začať sám od seba. Samozrejme, nedá sa za 3 dní dobehnúť to, čo človek niekoľko zanedbal. Tu podstata platí jedna. Zásady postupnosti adaptácie organizmu na zaťaženie sa nedá obísť. A kto to skúša, na to veľmi doplatí. To som videl veľakrát aj posilňovni, došli tam junačikovia, niekedy aj 2-3 krát za deň a hovorím, ste normálni. Jednak hrozí veľmi veľké nebezpečenstvo zranenia. A organizmus, ktorý nie je zvyknutý na túto fyzickú záťaž, tam skutočne môže si natiahnuť prstný sval, môže si čo im tam poškodiť koleno, čiže nie sa kam ponáhľať. Treba jednoducho si povedať, a to vždy hovorím, že sadnem si a zvážim plusy, minusy. Budem mať dosť času, budem mať dosť pevnej vole, budem mať dosť vytrvalosti. Ak mi vyjde, že áno, tak môžem pomaličky sa začať teda venovať určitej tej pohybovej aktivite. Samozrejme, že je veľmi dobre, ja by som to odporúčal v podstate nielen starším, ale aj mladším, dať urobiť u lekára najlepšieho telovýchovného určité svalové vyšetrenia, teda v akom stave srdce, plúca, ohybnosť krvu a teda, A podľa toho samozrejme aj lekár povie, že no, takáto záťaž je pre vás primeraná, to by ste mohli ako robiť, ale hovorím, treba pozorne počať, čo lekár povie, lebo to sa nedá obísť. A väčšinou samozrejme ľudia, ktorí nejak športe aktivite veľa toho nedávali, sú o mnoho najchybnejší na zranenia. Bo to svalstvo, a najmä po 30-tke, degeneruje, atrofuje, čiže sa zmenšuje. Takže nie sa kam ponáhľať. Pomaličky, postupne. Veď som už spomínal niekedy tú školu bulharského profesora Dobreva, ktorý asi pred 30 rokmi začal cvičiť so starýkmi. Najmladší mali 60 a najstarší aj 90. A dokázali také výkony, že by ohúrili celý svet. No napríklad 80-90 roční starici tlačili 80-90 kg na výške, čo si dovolím tvrdiť, že dnešných 20-tníkov z 10-8 nedá. A ozaj to bolo čosi na tej časti neuveriteľné a preto som vždy hovoril, že nie sa kam ponáhľať. Veď keď napríklad 83-ročná pani dokáže zabehnúť londýnsky maratón, no tak to je výkon par excellence. Treba si všetko zvážiť, najmä teda, veď športová aktivita si vyžaduje skutočne aj veľa, dá sa povedať, tých obmedzení a obetovaní. Takže hovorím pomaličky a tie výsledky sa dostavia. Ale väčšina ľudí, bohužiaľ, chce za 3 dní vyzerať ako čem tam Bruce Lee alebo nejaký ten Schwarzenegger, ale to sa jednoducho nedá. Opatrne s rozumom a vyhne sa človek veľmi vážnym zraneniam.